Ahojte, som Miloš Sidor zo spoločnosti Bruto a v tomto videu by som vám rád ukázal nové 3 mikrováhy, ktoré sme zaradili do našej ponuky. Jedná sa o tieto dve lacnejšie mikrováhy, ktoré sú s váživosťou do 500 gramov s presnosťou na 1/100 gramu. A potom je to jedna nová mikrováha s váživosťou len do 50 gramov, avšak s presnosťou na 1/1000 gramu. Všetky tieto 3 váhy majú spoločné vlastnosti a to je to, že váženie je možné realizovať nielen v gramoch, ale aj v karátoch a v grejnoch a taktiež je na nich možné zapnúť funkciu počítania kusov. Teraz prechádzame k poslednej, najpresnejšej mikrováhe. Jedná sa o tento model, ktorý má váživosť síce len do 50 gramov, avšak s presnosťou až na 1/1000 gramu. Oproti iným váham má aj veľmi bohaté príslušenstvo, ktoré si ukážeme. Čiže v základnom balení sa nachádzajú batérie. Ďalej je to samotná váha. Taktiež je k dispozícii malá miska na váženie nejakých drobností. Ďalej je v balení aj 50 gramové závažie, ktoré sa hodí práve na justáž váhy. A posledným doplnkom je malá pinzeta, ktorou sa môžu premiestňovať nejaké naozaj malinké časti, ktoré by ste potrebovali vážiť. Takže vložíme dve malé tužkové trojačkové batérie. Táto váha zo všetkých troch má najmenší displej, tá výška číslic je len necelý centimeter, avšak máme v ponuke veľmi obdobnú váhu s rovnakými parametrami, ktorá má pekný veľký dotykový displej. Na funkciách to však nič nemení, tie sú rovnaké. Čiže batérie sú vložené, vyskúšame základný test s závažím. Uvidíme, ako sa bude táto váha správať. Je len do 50 gramov, takže je potrebné dávať si pozor, aby sme ju nepreťažili. Vidíme, že aj táto váha nefunguje na prvý raz dobre, pretože nie je nastavená, preto vykonáme justáž s 50 gramovým závažím. Justáž si vďaka závažiu, ktoré máte v balení, viete spraviť samozrejme aj doma, kedykoľvek to bude potrebné, alebo rovnako použiť to závažie na kontrolu váhy pred jej prvým spustením, alebo teda po prvom spustení. Takže vidíme, že justáž prebehla, váha váži na 1/1000, preto je veľmi citlivá na akýkoľvek poryv vetra alebo nejaký otras. Vyskúšame napríklad 10 gramové závažie. Vidíme, že tie výsledky sú veľmi slušné. Vyskúšame aj test rohový, ktorý funguje tiež celkom dobre. Váhu máme v ideálnych podmienkach, lebo ju máme na pevnom stole a nie sú tu žiadne vibrácie. A rovnako tak môžeme vyskúšať aj test dosýpania. Rovnako ako pri predošlých váhach položíme malú misku, vytarujeme a prisypeme trocha zázvoru. Váha funguje veľmi slušne aj celkom rýchlo, čiže je ju možné použiť aj na dosýpanie. Samozrejme, že tá rýchlosť nie je taká rýchla ako pri váhach, ktoré stoja rádovo viac, avšak na domáce použitie je, myslím, veľmi dobrá a praktická a funkčná. Takže aj tento test je dobrý. Ak ten, kto potrebuje vážiť skutočne presne a potrebuje váhu za veľmi nízku cenu, tak tento model s cenovkou do 30 € je určite dobrá voľba.